Takže zdravím, moje meno je Amon a vítam ťa pri novom videu. Povozíme sa z túto krásku a robili sme súťaž o výhru so mnou s týmto autom. Tu sa prevezeme, takže ideme do toho. Čau, ja som Mario, teším ma. Čau, nazdar. Takže ty si ten náš výherca. No, kámo, ide sa so mnou previesť v tomto aute. Tvoje pocity? Úplne bomba. Bomba? No jasné. Tešíš sa? No, bodaj mi nie. A ešte si to nerozmyslel, že Ešte nie. vážne chceš ísť, hej? So mnou. Jasné. Hej? No. Tak pôjdeme do toho. Ja to tu nechám, máš to tu na starosti, ja to tu nechám. To veľa žere a idem na to, hej. Potom ste ma nevideli, hej. Čo, ako zatiaľ? Sranda to je, no. Sranda? Dobre to je. Dobre, a mám pre teba špeciálnu misiu. Vidíš tie kuželky tu? Tak sme sa dohodli, že pôjdeš s Mustangom a budeš musieť driftom pomedzi tie kuželky. To je ako fakt? No, vážne. No počkaj, ty by si vážne išiel? Dobre, ale to ti nemôžem splniť, lebo to by som nemohol ani ja cez tie kuželky, vieš. Jaké auto chceš? Mustang, nie? Mustang? No a nie. Ty si to nebral? Vieš čo? Kúpim si ho, keď budem mať 6 detí, 3 manželky a dvojizbový byt v Kisuckom Novom Meste. Takže si ho nekúpiš. Takže si ho nekúpim. Ale nie, no tak také auto si osobne... Na také auto musím mať peniaze, si myslím, a... No iba peniaze, to čo tam? Lebo chápeš, a počkaj, vlastne to je pre 4 rok, ne? No, takže teoreticky, ale neviem si predstaviť ten servis. A tak čo, aspoň povozíme sa. Čo by si dnes robil? Však nič, sedel doma. No, sedel doma, na Facebooku alebo kde si, že? No. Takže divé, tu spoznávame nových ľudí, pozadí Melan, ináč ten Mustang sa volá Melany. Sme ho boli krstiť v Poľsku, no. Melany, pekné meno. Pekné to je. Pekné, no. Tak niekto si splní životný sen, chápeš? I ask myself, what am I doing here? Oh, yeah. Oh, yeah. Nachádzame momentálne na Bystriciach a ideme točiť aj s dronom. Bude to úplne nádherné. Kúkaj tú prírodu, to je proste bomba. S kráskou ideme do toho. Čekujte zákruty. Oh, yeah. And I can't wait so we can break apart the... Takže je tu záver dňa, dúfam, že si to užil. Užil som si to parádne a prajem to každému zažiť. Bolo to super, tak to sme radi, ale ešte pre teba niečo mám, počkaj. Tu od jedného kolegu z nášho týmu mám pre teba, len som to dokrčil ten obraz. Nakreslil Mustanga, kolega, ktorý vlastne z môjho týmu má obchod, kde predáva GoPro kamery a všetko príslušenstvo, tak ti venoval tričko GoPro. Je to Smart Wear
Smartwear SK a vlastne GoPro máš od nás, takže dúfam, že Díky. to bude stačiť také maličké, taký dáreček a rád som ťa spoznal. Čau. A pre vás ostatných dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ak sa vám bude páčiť, tak poprosím like, zdieľanie, však to poznáte na YouTube. A poprípade, ak budete mať nejaké dobré nápady, tak kľudne napíšte a môžeme niečo poriešiť. Čus! I saw you standing there and I knew I'm done for, it's over, I'm through. Oh, and playing games from the start. Pod mostom? Teraz počúvaj ten zvuk, teraz počúvaj zvuk. Koľko ste svine rány. Wow, koľko to bol iný drift. Tak to som ani nechcel, ale... To je americká chyba. Čo tiebe? Tak toto bolo teraz. Fakt prvé staviť tých vole. Kamo.